a sing-along. Takže čaute, vítam vás pri novom videu z hry Sonic Forces. Nie, dobre. Dneska si to po dlhej dobe zahráme, lebo vieme, že nám vyšiel taký update. Áno, presne tak, že movie postavy prišli. Tipnem si, že vyjde potom budúci mesiac, keď vyjde aj film nový. Knuckles. A jaký Knuckles? Shadow. Dobre. Filmový Shadow. Áno, si to tak myslím. Lebo všetky postavy sme tak aj dostali. No ukáže, či tu náhodou už není. Jo, je tu veľmi dobrý update, počúvaj. No aj free chest tu otvárame. Aha, tam je Knuckles. Trochu, no. Predáme si play za moju obľúbenú postavu, proste je najlepšie. Dobre, ideme. Kokos, to bude najlepšie zajtra. To... Dobre, to je... Nebudem to riešiť toto. Šmedí. Nie? Dobre. Dobre som mi dal. I still see shadows in my room. Zmizí. Poď, ideme. Ešte som ho... Dobre, skoro. To koľko za... To by bolo dobre kombo, počúvaj. Som trochu potichu, sorry, musím. Jak môže byť rýchlejšie, jak ja? Odkiaľ to ide? Odtiaľ. Dobre. Nie, čo sa... Nie! Dobre? Nemyslíš vážne. Poď sem! Skoro. Nevadí. Ale... Snažili sme sa. To čo je? Nie, to je zase tá tupá reklama. Otváram si čestu, kde by mi pal... Jo, jasné. Toto sú aj pridali, neviem, že či sme to brali, ale asi hej, to sme to hrali. Tieto bonus misie, ktoré sú mega dobré. A progression, že ďaká ktorým môžete získavať free rewardy, česty a také veci. More battles, more rings, collect 2000 gold rings. Dobre, v tom som expert. Ja som extra expert, takže tak no. Videogame expert, ale extra expert. Tak si dáme Tangle. Ešte nie, dáme si, že Rouge Valentínovú kokos. Napíšte mi do komentov, aká je vaša obľúbená Sonic postava. Kľudne mi to môžete napísať. A Super Shadow. Dúfam, že bude vo filme, lebo to by nám mohli pridať aj movie Super Shadow. A viete, ako toho Super Sonika. Jo, to by mohlo byť dobré. Ale ak máte už Super Shadowa alebo normálneho Shadowa, tak... No tak, movie Shadow teď sa vyplatí, ale movie Super Shadow to je také, že no to je skoro to isté. Ale ja to nazbieram, hej. Ja som Sonic fanúšik, ja si sám poviem, že hej. Proste... Sonic... Dobre, najlepší. Je môj obľúbený hrdina, takže preto. Ak sa mi smejete, tak nie. To jak v tom šorte, viete, že? Nextová, neviem. Že Sonic je pre malé deti. Ale v realite není. Je to pravda. Že není, čo to je?
Fúha. Ty kokos, to ma mal zipnutý zvládnu, nehovor. Umri už! Hurá, čau. Jej, 12 trofej. On dostal 0. Aha, menší level. Tým väčší lak. Si asi vypijem tu Wi-Fi. Sorry, že to tu nechávam. Sorry, aby som si vypol Wi-Fi, ale táto hra je celá na Wi-Fi. No. Takže tak. A teraz mám na Longclaw vlastne. To som si nevšimol. Ukáž. To ani nemám. Nie, nemám. To som nikdy ne... Ale vlastne mal, ale Sonic Dashi. Fúha, Black Friday je tu. Prosím, Sonic. Nice, dobre. Ja som je hlavne získať to Sonika. To kedy to platí najhoršie, že? 5.12. Počkaj, 1, 2, 3, 4, 5. Do štvrtka. No, tedy akurát odídem preč. No, nebudem streamovať týždeň, to vám napíšem. Čo? Ty kokos! Tak toto som nevedel, že to takto sa dá. A ešte doma nejaké? Čo? Aha, tak toto znamenajú tie obleky. Ukáž, či ešte niekto. Nie, kokos, ale to je mega cool. Takto skiny môžeme kupovať, tak cool. Ale neviem, sa mi... Tento posledný sa mi páči. Tento druhý je taký, no v pohode. Neviem. To sú aj tieto Shadow. A tento Extreme Gear Sonic. Nevadí, dobre. Tak... Dáme... Kokos. A náhodou, dobre. Wow. Tak toto ma, počúvajte, prekvapil ten Sonic Forces. To zase začnem hrávať, tryhardiť. Jak kedysi. Jo, hard, teraz mám level. Kurňa. Sky Sanctuary. Mám tu Whisper. SPO. Jo, Sonika ešte aj. Whisper a SBO to... No, SBO som dneska videl, ale Whisper to počúvajte, my som ani nevedel, že ešte existuje. Dobre, poďme. Nastupí na mýma. Opa, vidíte, takto... Toto proste musíte robievať, že musíte sa snažiť zobrať všetko, čo sa dá. Proste čo mi takto dáte. Opa, vidíte, nie je to také ťažké. Čo to je? Nie! Najlepšie, že v tejto hre nemôžete zomrieť. Kebyže môžete zomrieť, tak by to bolo mega ťažké. Akože aspoň na harde, to by sa dalo, hej. Nebolo by to zle. Wow, tak toto. Máte rád. Dneska bude live event, ja sa na to teším. Jo, Max Speed. Odkiaľ to ide? Fuh. Koľko zase som na poslednú sekundu chcel. Mám ti rád. Dobre. Rýchlo. Blá. Makaj. Reklama! Sonic Movie je na rekapitulácii. No ukáž. Nice bear. Jej, dobre. Aspoň to dokončíme, ďalšie budeme pokračovať zajtra. Vieš čo? Nie, na poslednú vec za to, že máš vlastný film. Dúfam, že teda bude mať vlastný film, ale bude mať film kokos Keanu Reeves. Keanu Reeves, tak to dobre vysúvem, nie? To bol teda problém.
Dobre, ideme. To čo? Kokos, to úplne zabugované bolo. Ty kokos, ale túto mapu som ešte nehral. Ty kokos. Ty. Jo, takto sa ohýňajte. Budem dávať aj rady z tohto videa na tomto mojom druhom kanáli. Aby ste sa mali dobre. Nintendo Experte. Máme ešte taký jeden kanál. To je vedľajší. Čo je Nintendo Expert, ale na neho už moc nenatáčam, iba nemám čo, keď si kúpim poriadne Nintendo hry, tak vtedy určite si zahrám, to jasné. Len zatiaľ sa ospravedlňujem, ale zatiaľ nebudem natáčať moc. Proste až keď som bude chcieť, neviem, aj tak to má. Dobre, poďte. Opa. Dajte like na video. Kto je náš nebojacný hrdina? Opa, ty kokos, tak ale toto bolo... Jo! Chlapci, tak toto sme dali len tak počúvate. Toto bolo mega dobré. Reklama! Dobre, fú, a ja sa bojím, že raz, keď budem natáčať tohto video, tak tam bude taká reklama copyrightová, že už vážne nemám. Nie, mi to ešte stalo. Nemáme. Dobre, máme to. Fú, dobre. Takže dohral sa tu, betovalo sa to, že bring your friends to play, takže mali sme dať dve betly až, hej. Reklama! Oh my god, Battlecats, nehovor. Chori, makaj. To môžeme zniesť. Sorry, ale musím. Za koľko mám ďalšie zastvo? Sorry, nebudem míňať. OK, ďakujem, že ste video dopozerali až do konca a uvidíme sa na budúce. Čaute.